Predstavte si bežný deň. Ráno vyrazíte z domu, vybavíte nákup, stojíte v práci, prejdete sa so psom, vybehnete po schodoch. Večer si sadnete a začnú sa ozývať chodidlá, kolená alebo bedra. Často hľadáme jednu jednoduchú príčinu. Vek. Zlá kondícia, práca, počasie. Niekedy sa však oplatí pozrieť aj úplne dole. Na obuv, v ktorej tvárime veľkú časť dňa. Topánky sami o sebe nevysvetlia každú bolesť a nevyliečia žiadny problém s kĺbmi, no výrazne ovplyvňujú, ako sa pri chôdzi prenáša záťaž cez chodidlo, členok, koleno, bedro aj chrbticu. Keď chodidlo nemá stabilnú oporu, telo si často hľadá náhradný spôsob, ako pohyb zvládnuť. Môžete začať došlapovať viac na vonkajšiu alebo vnútornú stranu nohy, koleno sa môže pri kroku stáčať dovnútra. Bedra a kríže potom kompenzujú pohyb, ktorý nezačal správne. To neznamená, že každá nepohodlná topánka spôsobí zdravotný problém. Znamená to, že pri opakovanej záťaži sa malé odchýlky môžu postupne nazbierať. Prvým signálom býva únava chodidiel. Nie ostrá bolesť po jednom kroku, ale pocit, že aspoň v bežnom dni bolia nohy viac, než by mali. Môže sa objaviť tlak pod prednou časťou chodidla, bolesť päty, napätie v lítku alebo citlivé koleno pri chôdzi zo schodov. Druhým signálom je rozdiel medzi topánkami. Ak vás nohy bolia v jednej konkrétnej obuvi, no pri inej sa vám chodí cítiteľne lepšie, stojí to za to venovať tomu pozornosť. A tretím je nerovnomerné zošlapanie podrážky. Pozrite sa na svoje najčastejšie nosené topánky. Je päta výrazne zodretá iba na jednej strane? Je predná časť topánky deformovaná? Takýto vzor môže naznačovať, že pri chôdzi zaťažujete chodidlo nerovnomerne. Dobrá obuv nemusí byť najdrahšia. Dôležitejšie je, či sedí konkrétne vám a konkrétnemu účelu. Na bežnú chôdzu by mala mať dostatok priestoru pre prsty. Prsty nemajú byť natlačené k sebe ani narážať do špičky. Príliš úzka špička môže zhoršovať komfort, najmä ak trávite na nohách veľa hodín. Päta by mala byť stabilná. Keď je zadná časť topánky príliš mäkká alebo východená, noha môže mať pri kroku menej opory. To nemusí byť problém pri krátkej prechádzke, ale pri dlhom státi či pravidelnej chôdzi môže rozdiel cítiť celé telo. Podrážka by nemala byť ani úplne tvrdá, ani úplne nestabilná. Veľmi mäkká topánka môže byť na prvý pocit pohodlná, ale nie každému poskytne podporu pri dlhej záťaži. Naopak, príliš tvrdá podrážka môže zvyšovať pocit nárazov pri chôdzi, po betóne alebo dlažbe. Dôležitá je aj situácia, v ktorej topánky nosíte. Iné topánky potrebujete na pokojné prechádzky po meste, iné na celodennú prácu v stoji a iné na beh, turistiku alebo šport. Častá chyba je, že jednu starú univerzálnu obuv používajú na všetko. Do práce, na nákup, na dlhú prechádzku aj na cvičenie. Keď má topánka so sebou stovky kilometrov, nemusí už poskytovať rovnakú oporu ako na začiatku. Aj keď navonok stále vyzerá v poriadku. Ak pri práci dlho stojíte, skúste si všimnúť, ako stojíte. Veľa ľudí automaticky prenáša váhu viac na jednu nohu. Jedno koleno je zomknuté, druhá noha oddychuje. Po hodine či dvoch sa môže ozvať kríž, bedro alebo koleno. Pomôcť môžu drobné zmeny. Občas preniesť váhu, urobiť pár krokov, jemne rozhýbať členky, ak stojíte pri kuchynskej linke, striedať postoj a nenechať nohy dlho v jednej polohe. Pri dlhšej chôdzi zasa pomáha tempo prispôsobiť tomu, ako sa telo cíti. Nie je cieľom ignorovať bolesť a rozchodiť ju za každú cenu. Ak sa pri konkrétnom pohybe bolesť zhoršuje, je rozumnejšie záťaž znížiť a hľadať príčinu. Pohodlná obuv je len jedna časť skladačky. Dôležité sú aj svaly chodidiel, lítok, stehien a sedacích svalov. Práve oni pomáhajú stabilizovať pohyb pri každom kroku. Nemusíte začínať náročným tréningom. Skúste pravidelnú chôdzu v tempe, ktoré vám vyhovuje. Jemné posilnenie lítok, pomalé zdvihy na špičky pri opore alebo krátke cvičenie rovnováhy pri kuchynskej linke. Ak však máte náhlu silnú bolesť, výrazný opuch, teplo alebo začervenaný kĺbu, problém po úraze, necitlivosť nohy alebo neviete normálne došľapnúť, neriešte to výmenou topánok. To je situácia na vyšetrenie zdravotníkom. Zhrnutie je jednoduché. Topánky nemusia byť dokonalé.
Mali by však sedieť, byť primerane stabilné a zodpovedať tomu, čo v nich robíte. Ak vás pravidelne bolia chodidlá, kolená, bedrá alebo kríže, pozrite sa na podrážku, priestor pre prsty, stabilitu päty a stav obuvy. Potom sa pozrite aj na svoj bežný pohyb počas dňa. Malé úpravy často neprinesú okamžité zázraky, môžu vám však pomôcť vytvoriť na pohodlnejší a istejší pohyb každý deň. Viac praktických typov pre chodidlá, kolená a pohyb nájdete na našom webe.